našej vyletnej plavby po rieke Nitra na palube nášho riečného vyletného remorkéru Zámorská strela. Smer trasy je jasný. Zo Šuria, popri nových zámkoch a Komoči sa doplaviť do slnkom zaliatého Kolárova. Ak sa niektorí z vás dnes ráno zobudili mokrý, nebojte sa. Nie je to vašou inkontinenciou. To sme sa len okolo pol jednej v noci prekotili na bok. V zdravých vodách zúkovských perejí. Z tohto dôvodu dnes rožky na ranejke nebudú sa nám rozmočili. Ešte jedna výstra. Pri Komárskom moste nešetrite repelentom, inak vás zožerú komáre. Príjemnú cestu, plnú dobrodružstie vám praje váš kapitán, Miloš Kreto. Koniec vás. Dobré ráno, Janko. Aký máme kurz? Myslíte, že vás zaujíma náš kurz? Ale no tak, Janko, kormidelník môj verný. Všetko je tu zautomatizované. Jaj, pozrite sa, aký je dnes krásny deň. Seriem naň. Určite tie je zautomatizovaný. Ozaj, a či ste vedeli, že dnes tu mám pre vás balíček z riaditeľstva. Vraj ho máme otvoriť, zapojiť, nastaviť a používať. Prišla z toho previazaná škatulka. A bude to tu ešte viac automatizované. Podaj ťa! Furta, istá obohráta platňa. Automatizované, automatizované. Mimochodom, vy si dovolujete? Na našej luxusnej výletnej lode čítať slovenskú, českú, triedna, noviny? Ty lepšie ako firtová s čaštičkami. Na čo narážate? Ja na čo narážam? Vy ste na čo narážali, sem budúci? Jutiko, noviny, peď. Jutiko, nebola to náhodou tá čaštička zimela? Počkaj, ty myslíte Juciku? Ne. Lebo aj skôr som v tom čase, čo si mal. Raz sa vám to vypustí, kapitán. Raz pojďte kúdnu aj s touto vašou vyšperkovanou lodičkou. Janko, táto loď kúdnu nikdy nepojde. A viete prečo? Viem. Lebo je tu všetko zautomatizované. Ale prečo, lebo tu velím ja. Kapitán Miloš Kretný. Bože, odkiaľ sa ťahá tento hnusný puch? To ide zo mňa, vyvoláva. To je môj nový ojde tvojde. Už tomu rozumiem. Na to to balíte tie vaše čaštičky, čo? 5 minút a sú bezvedomí. No to sú už načisto vo vašich rukách. Janko, pozrite sa na tento môj prst. Prach. Prach. Jasné, že prach. Všetko tu zapadá prachom. Kapitán, my oba ja tu zapadáme prachom. Pamätáte sa, keď bolo všetko manuálne, naručný pohon, bez slá, tak ďalej. Keď sa plavili cez slunkov, boli nás hádzali sem. Tam, tam, sem. Hore! Dolu! Ja, a prečo? Šarmáci na bicyklota spretiehali. Pamätáte sa, píkova z pomoci, to sa mali uplieskať, čo sa bolo pomáhlo. A mapa? Jediná pomocka na určovanie polohy. Polohy? Polohy. Tak áno, polohy, no. Kde som už asi na tete všetky vyskúšal. A z navigácie? Z tej som mal najradšej. Sextant. Ale dnes už z neho ani ten tandovec nepotrebujem. No, ale nie to som mal na mysli mojim prstom prachovým. Kedy sa tu naposledy upratovalo? Na tejto palube? Áno. Vy ste tu včera posúvali Juciku celú noc. Aj, my sa zrejme k tomuto miestu prepracovať nestihli. Som musel ísť z fitnessu na masáž, potom do solária, na peeling, ku kaderníkovi zarepušovať šediny mimo sluchov, čisto kapitánske povinnosti, o ktorých starý lodný aj podkrankosti nemôže nič tušiť. Nemôže, lebo je tu všetko zautomatizované. Bože! Bože, ja mám úplne vysušenú pokožku na tvári. Zautomatizované! Tak a už dosť! Teraz ste si to už u mňa vážne pokašľali.
To je čo? Dnes ráno to priniesol poštár. Poštár? My sme na lodi. Však jak prešiel, preskočil k nám z brehu. Chvíľu za nami plával, potom sme mu hodili záchranné koleso a na palubu doniesol toto. Satelitný navigátor najnovšej generácie Tam-Tam a haky, počky. A bude toto ešte zautomatizovanejšie? Bude. A vy sa naučíte tento dokonalý technický zázrak dokonale obsluhovať. Potom aj list z riaditeľstva aj zaujímavé bezpečnosti a tak ďalej a tak ďalej. Máme túto významnú modernizáciu okamžite implementovať. A kde sa to zapína? Pozrite manuál. Manuál je pre úplných idiotov. Tak ho dajte mne! Janko! Gende Počínsky? Áno, Kung Pao. Á, takú bežnú objednávku do mnoho postačuje, ale... Tento manuál je celý v čínštine. Kapitán, to bude asi tým, že toto celé je vyrobené v Číne. Sme zistí, počkajte. Ha! Made in Taiwan. Taiwan? Tak to bude niečo úplne iné. Ešte, to by mohlo mať aj nejaké príslušenstvo. Aha! No. Sieťový kábel. No tak toto je. Toto budete musieť strčiť tam? Jasné, áno. A ja toto zasuniem nikdy do zdieky. Janko! Je to vaše sexuálne narážky? No dobre, hotovo. Strašte bomby. Malo by tam byť niekde on. On? To tam nevyzerá ako ona. Tak ona je off. Aha, tak dáme na on. Aha, no čo sa deje? Otvorí oči. Welcome to Tam-Tam settings. Please select language. Čo hovorí? Ja po čínsky neviem. Skúste jej potočiť tým kolieskom. Press. Niederland. Deutsch. English. Maďaru! No, skoro doma! Janko, tu dom Maďaru? Je v Kiči. Ja tiež, krúte ďalej. French, Niederland, Deutsch, English, Maďaru! Janko, Janko, Janko! Maďaru. Ja už som pretočili! Čo s tom teraz? Iné jazyky neovláda. Köszönjük, hogy választotta a termékünket, válasza ki a z úti célját. Čo hovorím? To už je nám neveľa, počkajte. Toto sa máme... Tu je. Máme, áno, slovenský maďarský komentáčný slovník. Á, ďakujeme za zakúpenie nášho produktu. Zadajte cieľ cesty. A kam ideme? Maneš, ide vy ste korný delník. Aha, ozaj. Do Kolárova. Tak je to tam naťukajte. Do Kolárova. Enter. Egy állat szót sem értek! Že nerozumie! No jasné, že nerozumie, keď to tam ťukajte po slovensky! Odkiaľ ma vedieť, ako sa povie Kolárovo po maďarsky? Čo tam je, Kolár Vároš? A skúste. Dobre. Kolár Vároš. Enter. Ten bolon! To ja? Tak uvadnite! Ale pán Kokrúzak, ja mi prekladám, ťukáte tam hovadiny. Aj tak vám vypnem, aj vypnem. Nosíte sa takéto kompiútero, sračičky, ako keby tu toho nebolo dosť. Človek si nesadne ani na vecku, už má rýtmovku, čo je tu toľko senzorov, čitiela, rozdiny. Dobre, tak už máme skoro hotovú, no. Komárovo po maďarsky nevieme, no tak je tam naťukáte niečo iné. Ja viem. Komárom. Ale však my sa plavíme do Kolárova. Ale to je jedno. No možno vám, ale čo cestujúci? Ale viete, koľký z nich ešte nikdy neboli v Komárome? Tak si zarobilé mestečko. Aj te. No dobré, ale toto to je na vaše typo, hej? Komáromba. Kerešem a zutý cíľa. Zobu to nerozumiem. Rozpracováva. To je dobré znamenie. Sás, meter, utám, ve fortúny, balora. Po 100 metrov doľava. Určite, a vybehneme s farníkom na oráčinu. No a na pravom oku, moja rodná, deti na mládeže.
A prečo nám sa nemávajú iba sami starí ľudia? No lebo tí mladí mu založili pred 60 rokmi. A potom, čo tam zostali, odišli to pracovať do roku. Ne, Austriáva! Komároba, Medziuk! No, však sa len toľko nepapíš, no Komároba, Medziuk. Ozaj! Mohli by sme zakotviť na Komorčskej riviere. Dal by som si zúzi rúsk. Všetký zadaj! Nenám všetko! Komároba, Medziuk. Je to nepapúda tá táto. Ale žiadna zmozina svoje náš Komárome. No. A kto sa kedyši lápána ve Fordulni? Jobra? Čo? A vrana semaforok doprava. A tak to by stačilo. Vypnite ju. A vy vypnite, vy ste ju zapli. Janko. Janko, no tak. No tu hnedá sa. Čo sa nebá? Pomoc! Kapitán! Zbrojí sa zmocnili na Šenrode! No to Lucenku som videl v Matrixe. Janko, kľud! Janko, kľud! Však to len satelitný navigátor. Pozrite sa. Odídem k nej bližšie. A značí... Ah! Prišite, hora, najmä oči na pokoji. Ide, Gejbe, Mentek! Že ideme na nervy asi. A vy, hlavne. Dajte to sem! Ja! Kej, štene! Dajte, ne! Ja vytrhnem do zásuvky! Skúsme. A nič! Ona má sa nabiť do baterku už. Tak ho hebať cez palbu! No, a čo potom? Zostratuje a bude po nej. Ha! A na raditeľstve ako vysvetlím stratu DKP, čo? DKP cez palbu! Vyja! Čo hovorí? Víťazstvo! Fá! To je moja obľúbená hrnčka deodorantu. Víťazstvo! Nejaká nasočila všetké to slovíku. Víťazstvo! Pa! Pozor strom! Hele! Pej sa tu doľava, Janko! Ježiši Kriste! Víťazstvo! Počte! Dobre! To bolo ochlop. Pardon. Toto by automatika nezvládla. Zbrom podarení do vody. Následky mohli byť fatálne. Nebyde? Tak sme viete kde. V ryti. Pozaj, kde sme? Vidím zem. Zem? To bude zemné! Ale! Vrdlajs, zemno nemá takéto nákupné stredisko. Aha, všetci tam behajú na babetách. Na babetách? No. Tam som bol na brigáde, tu je Komárovo. Však Komárovo, jasné, tamhle sa mali zastaviť, áno. Nemal? Komároba, Medziuk. No, kde zastavíme? Komároba, Medziuk. Však ma trafí. Fíha, asta kuťa. Hovana kuťa. Ale však kuťa sa nestará na vypútam. Janko, hento v butiku majú výpredaj. Ty, až 70% zlavy. Ukážte! Ako sa ten butik volá? Arméni? Arméni si opravili v Kolárove butik? Arméni? Arméni mi toto! Svetoslavná značka. Obleky za 200, košele za 60. Slipy po 5. Možno majú moju veľkosť. Alebo našu malosť. To vy môžete o mojej veľkosti vedieť. Ale však sa pamätám, sme boli spolu v saune, bajči. To nebola sauna, to bola kryokomora, minus 60 stupňov. Aha, tak toto si nepamätám. Ale pamätám si z bajčku jednu básničku. Chcete? Keď pôjdeme bajči, tak my ho... Čo to je ty Dámske vagíny? Dámske vagíny, vyhodnej to! Janko, viete čo? Zlezte láskavo dolu, chopte sa kormidla a priťahnete bližšie k brehu. Nech si to všetko dobre popozerá. Ak chce na armáni, to nie je, tak. Dobre, ja priťahnem, ale som zvedavý, aký cirkus pustí táto elektronická potvora. Nemalok! Komárovna! Medziuk! Janko, ešte tak kúsok, nevidím podať tie kríky. Komárovna, Medziuk! Kúšte, ovoj to do vás, čo vás pustí. Komárovna, Medziuk! Janko, ešte kúsok. Tak, dobre! Komárovna!
zdá. Nie, toto sa mi nezdá. My sa potápame. Nemožné. Táto riečná loď nepotopiteľná. Táto loď sa nikdy nepotopí. Pokým diera nie je väčšia ako 10 metrov. 10 a pol metra. 10. 10 a pol metra. Pri ručke užívateľa je napísané 10. Ale počítač hlasí dieru veľkú 10 a pol metra. Aha. No, tak sa potápame. Pozor, Pepe! Ženíči! Hilfe! Help! Ára, vidíš ty hlúbana! Na čo sú ti tie 4 jazyky, ani práve nevieš? Na pojej prestu! Kašľať na ňu! Pripravte posádku! Na evakuáciu! Na čo? Na vylodenie! Ha, však už sami skáču do vody! Však je teplo! Šikom je, či možno doskočia až na breh! Ženíči! Hilfe! Help! Pomoc! Aha, juhu! Janku, poďme sa dožiť. Kapitán, aj koleso! Ja sa nedajte, nežak aj neviem plávať. Aj noviny. Všetko bereme. Aj korpule. Áno. Bože, ako toto vysvetlíme na riaditeľstve? Jednoducho. Zvalíme to na ňu. Prena. Krúhovo, objazde. Podločte vďavu. My sme mali rovno. Janko, poďte. Armáni ho vypredaj. Nás volá. Veronika Kukijová.